Vítajte pri sledovaní februárových farských správ. Animátori z Kysuckého Nového Mesta a z Varína sa zúčastnili duchovnej obnovy, kde mohli načerpať veľa síl a nápadov do ďalšieho polroka. Cez tento víkend mali animátori možnosť prehlbiť svoj vzťah s Bohom a s ostatnými ľuďmi. Spoznať ďalších animátorov z iných farností, vymeniť si nápady a skúsenosti a samozrejme prežiť veľa zábavy. Súčasťou programu boli i spoločné hry, aktivity a súťaže. Počas prednášok sa mohli zamyslieť nad mnohými vecami a pochopiť, že animátorom človek musí byť aj mimo stredka, prečo je dôležité patriť do spoločenstva a stretávať sa s ľuďmi s rovnakými názormi. Taktiež ich prišli navštíviť pán farár Pavol Mazuch a pán farár Jan Úskoba, vďaka ktorým sa mohli zúčastniť na svätej omši. Birmovanci sa stretli v centre na jednodňovej duchovnej obnove s názvom Alfa. A čo všetko tam zažili? Poďte sa s nami pozrieť. 16. februára sa konala v centre duchovná obnova Birmovancov pod názvom Alfa deň. Počas jednotlivých prednášok spoznávali mladí osobu Ducha Svätého, kým je a ako pôsobí v našom živote. Nechýbali ani prezentácie a filmové ukážky. Počas predstavok mali možnosť zahrať sa pre nich alebo sa porozprávať. Po obedňajších hodinách ich navštívil tým mladých ľudí z Košíc, ktorí sa s nimi podelili o svoje zážitky a predovšetkým o to, ako sa Kristus dotkol ich srdca. Vyvrcholením dňa boli osobné modlitby za Birmovancov. Pred začatím pôstu sa po celom Slovensku konajú rôzne zábavy a karnevaly. V nasledujúcej reportáži vám ukážeme, ako sme fašiangovali my v našom centre. Rozprávkové bytosti od výmyslu sveta sa zišli v centre svätého Jakuba, aby pomohli Jankovi a Marienke splniť rôzne úlohy. Deti sa nebali žiadnej výzvy a všetko hrávo zvládli. Nedali sa však zahanbiť ani na tanečnom parkete. Najťažšie to mala porota, pretože vybrať z toľkého množstva krásnych masiek nebolo vôbec jednoduché. Čas rýchlo bežal a ani sme sa nenazdali, už bol koniec krásnemu popoludniu. 10. februára sa na základnej škole Povinná už tradične uskutočnil karneval pre deti. O občerstvenie sa postarali ochotné mamičky, babičky a pani učiteľky. Birmovanci zase pripravili program, počas ktorého si deti v maskách mohli vyskúšať rôzne povolania ako napríklad detektív, hasič, učiteľ či úradník. Aj mamičky z Mami klubu pripravili karneval, kde sa deťurence museli popasovať s neľahkými úlohami. Skladankové museli poskladať puzzle, spievankové zaspievať pesničku a zatancovať Rafaelu stonožku a v guľôčkové pomôcť smutnému košičku pozbierať loptičky. Rodičia si na maskách dali naozaj záležať, pretože všetky boli krásne. A deti sa tešili, že môžu byť prezlečené za víly, princezne, pirátov či lienky a motýlikov. Veríme, že aj o rok bude vládnuť na karnevaloch taká dobrá nálada. Cez jarné prázdniny sa celým centrom niesol smiech a vráva detí, ktoré sa zúčastnili dochádzkového tábora a rozhodli sa stráviť prázdniny inak ako len sedením pri televízii. My sme pre vás zistili, čo sa im tam najviac páčilo. Počas celého týždňa kráčali deti po stopách Pána Ježiša. Spoznávali Svätú Zem, jednotlivé miesta, ktoré sú úzko spojené s Ježišom Kristom. Betlehem, Nazaret, Jeruzalem, Galilejské more i Kánu Galilejsku. Vyrábali rybičky, holubice, ale aj hračky, ktoré pomôžu chudobným deťom. Navštívili i 3D kino a zúčastnili sa SPK v Čaci, kde bol pre deti pripravený evangelizačný program. No tak mne sa najviac páčili rané modlitby, ktoré prebiehali tak pekne a malo to všetko svoj taký zmysel a vyžarovalo to takou dobrou energiou. A potom ešte sa mi páčila stopovačka, pri ktorej sme museli plniť rôzne úlohy. Sa páčilo 3D kino o tých korytnačkách a tance. Najviac sa mi páčil belgický. Páčilo, že sme si našli nových kamarátov, utvorili sme spoločenstva a že sme vyrábali aj pre iné deti. Aj
Marci Centrum pripravuje rôzne akcie pre deti a dospelých. Budete o nich informovaní prostredníctvom nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia!